Ježiš povedal, ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka. A vlk ich trhá a rozháňa. Vedie nádenník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa, ako mňa pozná otec a ja poznám otca. Aj svoj život položím za ovce. Najstaršie zobrazenia Krista pokrývajú steny rímskych katakomb. Ježíš na nich nesie na pleciach baránka. Tieto obrazy vznikajú v 2. a 3. storočí, teda v čase prenasledovania, kedy tvoriť explicitnejšie kresťanské umenie bolo nezákonné. Umenie, ktoré nám zanechali rany kresťania, je ale okno do ich viery. Kristus je veľmi jednoduchý, často mladý, nemá bradu ani elegantné oblečenie. Chýba mu aj svetožiara, čo zdôrazňuje pokoru a jednoduchosť ranokresťanského umenia. Postavu s baránkom možno nájsť už v skorších pohanských kultúrach, ktoré obetovali zvieratá Bohom. Kresťanstvo však dáva obrazu oveľa hlbší význam a predstavuje Ježiša ako záchrancu. Na náhrobných kameňoch katakomb sa objavuje ako symbol pokoja a blaženosti, ktoré duša zosnulého nachádza vo večnom živote. K freskám pribudli sochy, neskôr mozaiky, maľby aj vitráže. Symbol Krista ako dobrého pastiera sa stáva jedným z najznámejších. Dokonca aj na obale katechizmu katolíckej cirkvi je detail náhrobného kameňa v rímskych domitilinných katakombách. Z najstarších zobrazení v katakombách sa presuňme do modernej súčasnosti. Dnes vám predstavím medzinárodne uznávaného umelca samouka. Jorge Coco Sant'Angelo sa narodil v roku 1936 v Argentíne. Jeho mama spomínala, že už ako malé dieťa spal s ceruskou v ruke a do rána mal pokreslenú celú posteľnú bielizeň. V súčasnosti jeho originálne diela zdobia múzeá, vládne budovy, univerzity, aj kostoly mnohých denominácií po celom svete. Cestoval po Európe, kde strávil nespočetné množstvo hodín pozorovaním starých majstrovských diel v najvýznamnejších múzeách. Ako profesor umenia učil aj v Mexiku, Spojených štátoch a v Argentíne založil viaceré umelecké školy. V posledných rokoch sa Jorge Coco venuje maľbe v novom umeleckom štýle, ktorý vytvoril a nazval sakrokubizmus. Zobrazuje posvetné a náboženské udalosti s črtami postkubistického umeleckého hnutia. Napokon, udalosti z Ježišovho života môžu byť interpretované najrôznejšími spôsobmi. Kubizmus mu umožňuje hrať sa s kompozíciou, farbami a dynamikou obrazu, ktorá je vďaka presným líniám a zašifrovaným symbolom oveľa expresívnejšia. Rovinu plátna často delí na geometrické oblasti alebo významotvorné plochy. Jorge Coco Sant'Angelo sa k obrazu pastiera vracia veľmi často. Ježiš s ovečkou na pleciach, Ježiš ako vedie svoje stádo, Ježiš, ktorý hľadá stratenú ovcu. V jednom rozhovore Jorge Coco vyslovil túžbu, aby sa jeho obrazy dotýkali nášho najhlbšieho vnútra. Aby sme uverili, že tie udalosti sa skutočne stali. Že Ježiš je živý, mocný a túži po nás. Skutoční svedkovia Ježišových zázrakov či poslucháči jeho podobenstiev mali istú výhodu, že ho videli a počuli vlastnými očami a ušami. Ale Ježiš nikdy neostáva na povrchu, vždy nás vedie do hĺbky. Zázrakom či podobenstvom nám chce odhaliť niečo viac ako len to, čo priamo vidíme a počujeme. A umenie má presne túto misiu.
Nestačí hľadieť na to, na čo doslova narazí náš pohľad. Umelecké dielo nás vždy pozýva hlbšie.